A ty platíš. Ty. Dúfam, že nám dajú niečo zadarmo. Nedá. Jej, aj toto pozri. Ten branding. Aj toto. Dobre, tomu brandingu dávam, že 10 z 10. Prvé tu máme McFlurry popcorn slaný karamel. Ja už som musím na takéto zmrzliny, čiže ja tomu dávam, že 5 z 10. Mne to chutilo. KitKat bolo lepšie. Cheese truffle. Čiže hlúzovka. Toto bude dobré, ak ho vidíte to? To dobre vonia. Tieto hlúzkové sú 10 z 10. Fú, tieto ornámy smrdia. Mm. 5 z 10. Takéto hlúzkové vyhrávajú nad tými ramen. Krevety. Najprv bez omáčky a potom aj s omáčkami. Môžeš si zobrať jednu. Nie je to zlé. Nehodí sa mi to k mekaču. Ale dobre to je. Jak ryby. Ale nie je to až také rybové. Je. Mi to chutí. No ale to je jak krevety. Normálne. Ja by som tomu dala, že 7 z 10. 7. Táto im bude chutiť, lebo to je truffle cheese. To sú jak tie hranolky. Cocktail sauce. Táto by sa mala jesť k tým krevetám. Táto cocktail sauce. To je majú kečup. Hej, podáva sa mi to na kečup spojený s majonézou. Potom je tu posledná. Táto bude asi štiplavá. To bude asi štiplavá, že? Vyzerá ako sladkokyslá. Aha. Zle? Nemám rada takéto čínske veci. Táto je aká? Neviem, tá rúžová. A toto je mangová. Páči sa mi tá farba. Tá mangová je lepšia. O 100-krát lepšia. Čiže radšej si dajte tú mangovú ako tú druhú. Tá je hrozná. Ale netreba to zamiešať. Nevyzerá, že na spodku je to Ja platie. ináč. Pozri sa. Teraz už menej. Je sladšie to teraz o dosť. Teraz to je Počkáš dobré. teraz? Teraz to je dobré, tá mangová. A tá druhá? Stále mi táto nechutí. My sme si vážne objednali, že všetko. Teraz tu máme... A tu nebude omáčka na začiatku, tak môžeš odriznúť. Vrb s krevetami. Čo bude vlastne chutiť rovnako, tam je. Aká tam je omáčka? Tá moja obľúbená. Je to dobré. Je to dobré. Vôbec to je zlé. Teraz tu máme Maple Barbecue Bacon McGrill. Musím tam niekde dať aj omáčka vôbec, lebo... Chutí to ako obyčajný McGrill, len tá omáčka je tam taká iná. Taká asi viacej? No, čakala som viacej. Tá omáčka taká divná, no. Neviem. Na to sa teším viacej, na tento McCrispy. Ty šalety. Ani toto. Tak najlepší bol podľa mňa ten vreb, reálne. Ten vreb bol reálne najlepší. Viac by som si to za tú cenu neobjednala, vieš. Že nie je to niečo také, že by som si teraz objednávala v kuse. Takže, určite by som si objednala toto, tieto hĺzkové hranolky a asi ten vreb. Ale ešte by som si radšej dala asi normálnu vec, že nie krevety. A tie vody by som si nedala a tú omáčku, tú hĺzkovú.